Pozdravujem ťa z Košická sňa Rybajstars, sme dneska došli natočiť videoklip Posledný hráč skladbe, ktorá bude titulnou skladbou k novému slovenskému filmu Kasino.sk. Sme natáčali aj v týchto priestoroch a dneska je vlastne výroba. Život není ľahký, tak hľadáme skratky, aby bolo dobré, dobré. Uvidíme zajtra, že či to bude lepšie, že či to bude OK. Snívame testy o tom, ako sa dostať z dola náhod, pokiaľ je tá šanca. Prejde moment, nechdy, že zapraždy si odtiaľ sa tým rukou, ale nájsť sa. Akcia, všetci, východická pozícia. Jeden, dva, tri. Povedz mi sám, že či za to stojí, či na to máš nestratiť boj. Tú svoju tvár, to srdce je dar, lebo anielom rastú aj rohy. Pokiaľ ho máš, aj keď biehu stromy, cez všetky búrky, vlny na mori. Aj keď neviem, prečo práve ty, musíš zostať posledný. Hľadáme šťastie a chytáme tie šance, aj keď svet není perfektný. Snažíme sa, však vieš, nechytí to pase. Ide o to, ako presvedčíš to, že patrí práve tebe ona. Nauč sa na vavrinoch nezaspať, nezabúdaj, že si ďalší z milióna. A svetu žiara môže byť aj pasca. Myšlienky sa točia ako žetóny vo Vegas. Uvidíme, či zlietneme do neba jak Vegas, alebo sa karta otočí a padneme zas na zem ako predtým toľko. Bežíš za šťastím, dávaj pozor, daj nám razu. Pod nohami tenký hlad, nauč sa v tom chodiť, pokiaľ nejsi hráč. Povedz mi sám, že ti za to stojí, či na to máš nestratiť boj. Tú svoju tvár, to srdce je dar, lebo anielom rastú aj rohy. Pokiaľ ho máš, aj keď bejú stromy, cez všetky búrky, vlny na mori. Aj keď neviem, prečo práve ty, musíš zostať. Povedz mi sám, že či za to stojí, či na to máš, nestratiť boj. Tú svoju tvár, to srdce je dar, lebo anielom rastú aj rohy. Pokiaľ ho máš, aj keď bejú stromy, cez všetky búrky, vlny na mori. Aj keď nevie, prečo práve ty, musíš zostať posledný. Je 6 hodín večer, práve sme dokončili výrobu videoklipu Posledný hráč. Dneskajšia výroba Rybajstars bola jedna z najzaujímavejších a najlepších, ako som robil. Robili sme na fantastickú techniku s vynikajúcim tímom. Všetko to bolo vynikajúca skúsenosť. Mám radosť. V týchto momentoch už vlastne pozeraš klip, takže vieš, jak to dopadlo.